Vitaj na kanáli Odhalené UAP UFO prípady. V období rokov 1989 a 1991 sa Belgické kráľovstvo stalo epicentrom najväčšej a najdôkladnejšej zdokumentovanej vlny pozorovaní neidentifikovaných lietajúcich objektov známych pod skratkou UFO v histórii Belgicka. A dá sa tiež povedať, že v európskej histórii. Na rozdiel od mnohých predchádzajúcich prípadov, ktoré boli ľahko zamietnuté, tento fenomén, známy dnes ako belgická vlna UFO, nezostal len pri svedectvách civilistov. Vďaka rozsiahlym vyšetrovaniam, priamému zapojeniu polície a čo je najdôležitejšie, nasadeniu stíhačiek F-16 belgických vzdušných síl, sa tento prípad stal zlatým štandardom pre prešetrovanie mimoriadnych leteckých javov oficiálnymi orgánmi.